Thank you.
Ježiška bol to. Hej, to sme trám. Čo si mal včera? Založak. Ja ešte, si nemal ešte? Tak, zajtra mám. To napíš, že ako bolo. Aha. Dobre, čau. Čau. Thank you.
Pre všetky linky, elektrický trolejbus a autobusy. V zmysle nariadenia Úradu verejného zdravotníctva sme povinní nosiť rúška aj vo výkone služby, takže poprosím vás, všetci vodiči, elektrický autobusy, trolejbusy, musíme nosiť rúška
poprosím, dodržiavajte to, je to v mysle na riadenia úradu verejného zdravotníctva. Zatiaľ to nie je zrušené, takže nosiť treba rúška vo výkone služby, aj keď sú kabinky oddelené, zatvorené, či je to električka, trolejbus alebo autobus. Poprosím ešte raz, v mysle nariadenia úradu verejného zdravotníctva, všetci vodiči sú povinni nosiť vo výkone služby rúška. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vyučovajú tričie linie číslo 4, ktorý by som vás požiadal touto cestou, aby ste na audiovi nakonečne pripriatú vozidlo, alebo vám niekto z cestujúcich dodal čierny batok. Tak kontaktujte, dispečing, ďakujem.
Thank you.
zase električku linky číslo 9 v tuneli opatrne, ide tam na zamestnanie, tu len prejde cez tunel od Kapucínov dole na nabrežie. Na linku číslo 9 opatrne cez tunel, ide teda naše vozidlo od Kapucínov smer na nabrežie.
Hej, to bude asi najrychlejšie. Odpočiť, blajs. Ok.
starý. Thank you.
Thank you.